Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, no a v dnešnom videu som sa rozhodol spraviť takú challenge, kde budem týždeň jesť iba Mad Monk Greens, no a povedal som si, že by to mohol byť celkom fajnový experiment, pretože budem sledovať moju váhu, ako sa vlastne cítim, ako mám energiu na ostatné veci. No a keď sa vám toto video bude páčiť, tak by som bol strašne rád, keby ste dali odber, keď ho ešte nemáte, aby sa nám podarilo do konca roka dať 10 000 odberateľov. Takisto dajte ešte aj like, použite môj support the creator vo Fortnite item shope, ale ľudia, veľmi vám nedoporučujem skúšať takúto challenge, pretože potrebujete vlastne jesť aj ostatné veci. Mad Monk Greens je iba taký doplnok, dá sa povedať. Ja tu mám teraz tento Mad Monk ešte klasický Greens, ale teraz už je upgradenutá 1.1 verzia, ktorá chutí lepšie, ktorá vlastne tam už nenecháva tie usadeniny a tieto ostatné veci. Takže všetko máte na Mad Monk stránke, môžete si to ísť pozrieť. No a dneska je 22.1.8.00 a myslím si, že túto challenge môžeme rovno začať. Nepôjdem si to ešte teraz takto na ráno spraviť možno okolo 10.11. a zdá sa mi, že Greens si môžem spraviť 2 za deň, takže potom ešte nejako večer si spravím jeden a uvidíme, že ako to pôjde. Ešte sa idem odvážiť, že koľko vlastne mám teraz kilo. No a mám 97,3. Dobre ľudia, takže ja som akurát teraz prišiel domov, bol som u doktorky a som vypísaný do konca týždňa. No a moje pocity sú, že som neskutočne hladný, normálne zjedol by som hocičo teraz, čo iba môžem. Pretože som na takýto režim nebol zvyknutý a moje telo sa na to bude musieť zvyknúť. A aktuálne máme 9:48 a ja rozmýšľam, že si idem spraviť môj prvý a jediný Mad Monk Greens za dnešný deň. Možno to spravím tak, že si to rozdelím, že teraz vypijem jednu polovičku pohára a neskôr druhú polovičku, aby som to proste nevypil hneď a tuto už máme to krásne balenie Mad Monku. Ešte raz, keby ste si aj vy chceli skúpiť nový Mad Monk Greens alebo Championa alebo klasický Mad Monk, tak dole v popisku videa máte referál kód, no a budem rád, keď si kúpite Mad Monk cez neho. A ja si myslím, že si to asi rovno môžeme ísť spraviť. Takže mám to tu, už som si to aj fajnovo zamiešal a viem, že to asi nevyzerá veľmi dobre, ale akože ja si myslím, že to nie je až také hrozné. Už som si na tú chuť celkom zvykol, keďže dával som si to ešte aj predtým. A ja teraz idem vypiť fajnovú polovičku pohára a druhú polovičku si vypijem možno okolo obeda. OK, polovičku pohára som fajnovo vypil a teraz idem editovať video a dúfam, že budem mať energiu a chuť to ísť editovať. No a tu som teraz dopil druhú časť a to mohlo byť okolo 11:30, pol 12:00, tak nejako. Takže ľudia, aktuálne je, že 13:40 a ja som že neskutočne unavený, hladný som a nejako to budem musieť vydržať ešte k tomu, ako som chorý, tak proste ešte to mi k tomu pridáva takto. Takže práve teraz máme, že 19:14 večer a mňa už trošku ten hlad prešiel, aj keď akože stále by som proste si niečo dal a som neskutočne hladný. No a na dnešný deň to už asi bude všetko, ozvem sa vám potom zajtra. Takže máme tu druhý deň ráno, no a spal som mi celkom dobre, teraz je aktuálne, že 7:44 a rovno teraz si myslím, že by som sa mohol ísť aj odvážiť. OK, poďme na to a som veľmi zvedavý, že koľko budem mať. A aktuálne mám, že 94,4. Neviem, ako je možné, že za deň som schudol 3 kg, možno mi to včera iba nejako zle odvážilo, ale aj tak bude hlavná tá konečná váha, takže to je teraz asi tak jedno. Takže práve teraz máme 9:19, no a ja si zvolím takú taktiku, že si Greens spravím až trošku neskôr, pretože včera som si ich spravil už okolo 9:30 a potom som bol strašne rýchlo hladný, ale teraz sa to ešte ako tak dá vydržať, takže až keď budem nejako veľmi hladný, potom si to spravím. Ale akože jo, teraz je to ešte celkom pohode. Dobre, takže aktuálne teraz máme skoro 11 hodín a ja by som si už veľmi rád chcel spraviť Greens. Iba niečo nám tu bohužiaľ teraz robili s potrubím, takže nám tečie taká proste žltá voda. A ja teraz musím čakať, kým už nebude. A dúfam, že to už nebude trvať dlho, pretože naozaj teraz už si strašne chcem dať tie Greens, pretože som extrémne hladný. Takže konečne som sa dočkal, kedy som si už mohol dať Greens a bolo to o 16:25, takže ja celý deň som nič nejedol a potom o 16:25 som dal Greens. Tu som to fajnovo vypil, no a potom tento druhý deň sa už toho až tak veľa nedialo. Iba som ešte editoval nejaké videá, shorty a tak ďalej, hral som potom, ale zatiaľ energiu som mal celkom v pohode a rovno sa môžeme presnúť na tretí deň. Dobre ľudia, takže máme tu ďalší tretí deň, ja som bol akurát teraz v sprche, no a je 9:36, ja za chvíľočku pôjdem spraviť Greens a rozmýšľal som nad jednou vecou, keďže dneska je piatok a táto challenge mala najprv trvať 7 dní, ale keďže od pondelka už idem zase do školy, tak sa potrebujem v škole nejako normálne najesť, aby som mal energiu pracovať nejako v tej škole. Takže dúfam, že mi to ospravedlníte, že miesto 7 dní budem túto challenge robiť iba 5 dní, čo si myslím, že je stále akože dosť a možno keď budú nejaké prázdniny, tak môžeme aj celý týždeň vyskúšať, možno aj dlhšie. A inak chcel som sa aj odvážiť a nešla mi váha, takže ja som budem musieť vymeniť baterku, ale ja si myslím, že budem mať stále okolo tých 94/93 kg. No a jo, vidíme sa za chvíľočku, keď si pôjdem spraviť Greens. Takže aktuálne teraz máme 12:35, no a ja si idem dať Greens. Rovno to tu už mám aj fajnovo pripravené, takže mám to tu v pohári. Aby ste mi verili, by som vám to tu aj nejako ukázal, ale mám to celkom plné a bojím sa, že by som to vylial. Takže dúfam, že pri tomto videu jete niečo dobré a dobrú chuť. OK, som skoro v polovičke, ty kokos, normálne, aký som zelený.
Dobre, teraz som si vypil tak polku a rozmýšľam, či to teraz celé dopijem, ale asi áno. Normálne čím viac to pijem, tým menej mi to chutí, lebo už to mám takto 3 dní za sebou bez toho, aby som veľmi takto niečo iné mal. A už fakt na to nemám náladu to piť stále. Ty kokos. Dobre ľudia, mám to dopité fajnovo celé a... Oj bože. Idem ďalej zomierať. Ako sa ti babka, Števko? Teraz si dajem si fajnou pizzačkou. No, tak. Ty si tam prežívaj na tých tvojich postihnutých greens. Dobre, takže máme tu ďalší deň, dneska je 25. No a ľudia, musím sa vám priznať s jednou vecou. Určite ste všetci dúfali, že túto challenge vydržím až do konca. A ja som bol taký, že áno, chcem to vydržať celý ten týždeň, proste tých 5 dní až do nedele. Ale bohužiaľ to bolo tak neskutočne ťažké, že som sa už musel nájsť, nedol som nejako veľmi veľa. V challenge budem stále pokračovať, to znamená, že chcem vydržať takto až do nedele. Ale povedal som si, že radšej vám to poviem, nebudem vám tu proste klamať, pretože potom aj ja by som mal z toho taký zlý pocit, že som to proste nepovedal a celé by to bolo potom také na nič. No a ja si teraz idem spraviť greens a dúfam, že v komentároch nejako neukameňujete, že ty sa najedol, ty si porušil challenge, omg. Tak bohužiaľ, no čo sa dá robiť, nie každá challenge sa dá zvládnuť. Napríklad niekedy aj nejakí väčší youtuberi, čo si dali challenge, tak to nesplnili celé, pretože proste je to ťažké, no. Dobre ľudia, už sa tu nebudem nejako ty kokos obhajovať alebo niečo a poďme si spraviť ten greens. Dobre ľudia, takže som v kúpeľni a keby ste sa náhodou pýtali, čo tak hučí, tak perie tu práčka. No a ja tu už mám svoj dnešný greens, takže poďme na to. Nie, ja som to všade vysypal. Nie. Ja som s tým najprv nepohrkal, ale keď s tým nepohrkáte, tak vám to tu ostane na vrchu ten prášok. A ja ako som to otváral, tak to... No dobre, super. Nevadí, pohode, stáva sa. Dobre, presunul som sa do kuchyne, teraz to už vám musím fajnovo zamiešať a môžem to ísť vypiť. Ale akože ľudia, keď sa vám mám priznať, tak absolútne vôbec sa mi to teraz nechce piť. Nemáme tu vôbec chuť. Ale challenge, ja hlavne proste o to, aby som to vypil a zistil, či tam je nejaká zmena. Inak ľudia, dneska ráno som sa vážil, mal som 93,7 kg. Čo je zatiaľ najmenej za poslednú dobu, čo som mal. A som za to neskutočne rád, pretože cítim, že mi aj greens v tom pomáhajú a tieto ostatné veci. Takže ja hovorím, treba to vyskúšať a možno to pomôže aj vám. Mám prvú polovičku. Mám to. Vlastne teraz som si spomenul, že zajtra je už posledný deň challenge. No a ja som tretí deň tú challenge porušil, bohužiaľ. Ale hovorím, že chcem to určite dokončiť, nechcem teraz prestať na tom treťom dni. Akože celý čas, čo robím túto challenge, tak už som bol párkrát taký, že ako už som fakt sa chcel najesť. Tu sme mali v chladničke marlenka tortu, pizzu sme tu mali a tieto ostatné veci. A ja som si ani jedno z toho nedal, ale teraz už som naozaj včera bol tak neskutočne hladný, že už som sa proste najedol. Takže greens máme za sebou a ja idem ďalej editovať toto video. Šekral, ako ti udaví seka doma, takto. Dobre, skúšal som už tvoju myšku, ktorú si možno budem kupovať a pozerám teraz Reely, takže... Jo, mám 12 sekúnd do videa, super, ďakujem Števko. Štekral dá potom na short review, ak mu chutil tiež greens, to je ešte tiež ten starý, ale potom dám ti aj ten nový. Potom dám ti aj ten nový Štekral a ochutnáš aj ten. Čauko Štekral, ako sa ti páči moja izba? Je to trošku menšie, ako som predpokladal na videách, to vyzerá trošku priestornejšie, ale myslím si, že toto je stena, ktorú všetci poznáme z Davidových videí, Nanolify z AliExpressu, taktiež, tie sú úplne Hra sa volec. Pri nich je vegetácia, to sa má ešte ukázať. Vegetácia? To je úplne super skriňa, ktorá bola na openingu nejakom. A je to úplný banger. Také útulné. A moja kabelka čo? To je kabelka? To je kabelka na Sopli kabel. Takže... Peace. Dobre ľudia, takže dneska to máme posledný deň tejto Mad Monk Challenge. Za mňa bola táto challenge fakt, že dobrá, mohla byť ešte lepšia, keby som to neporušil tretí deň. Veď hovorím ľudia, keď tak to ešte niekedy môžem zopakovať, ale je to celkom nemožné proste nejesť 5 dní. Je to za prvé nezdravé, za druhé proste ani ChatGPT mi to nedoporučil robiť. Vy to radšej doma neskúšajte, dajte si radšej keď tak greens ako proste doplnok, pretože to ako doplnok má byť. No a ja som sa dneska ráno vážil a mal som 93,6 kg. Na začiatku challenge, čo som sa vážil, som mal nejakých 97 niečo a tam som potom za deň schudol tie 4 kg, ale neviem, nejako sa mi to nezdá, že za deň by som schudol tak strašne veľa. Ale keď tu mám nejakých odborníkov...
Ale kebyže tu mám nejakých odborníkov v komentároch, tak mi prosím vás napíšte, že je to nejako bežné, že keď som normálne zvyknutý na nejakú stravu a potom prestanem jesť normálne a dávam si napríklad iba takéto niečo alebo proste úplne nič nejem, tak či to moje telo nejako nezoberie inak až takto rýchlo schudnem za ten jeden deň. No a jo, poďme si spraviť posledný greens tohto videa. Takže zatiaľ kým sa mi rozpúšťa greens, tak mi ľudia keď tak napíšte do komentárov, akú ďalšiu takúto nejakú challenge by som mohol spraviť, pretože ma to neskutočne baví aj natáčať a editovať a proste je to celkovo sranda. Takže jo, za každý jeden nápad budem rád, no a poďme si vypiť greens. Ja to sa akože celkom divím, že tento posledný green sa mi pil asi najlepšie z tých všetkých, čo som mal za túto challenge. No a ja si myslím, že toto už by mohlo byť všetko z tohto videa. Ja vám strašne ďakujem všetkým, čo si dopozerali toto video až sem. Ešte raz vám hovorím, píšete teda challenge do komentárov, dajte odber, keď ho nemáte, aby sme dali do konca roka 10 000 odberateľov. Za každý jeden odber som neskutočne rád, takže fakt ma tým podporíte. Dajte ešte like a použite môj Support the Creator vo Fortnite item shope. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.